Takže vítam všetkých fanúšikov Melody Golden Hour a tiež vítam svojho hostia v našom novom štúdiu. Dnes sme tu preto, aby sme vám povedali pár vecí ohľadom toho, čo chystáme na tento rok, čo sa týka kopca Stránik a eventu. A ja by som chcel privítať Dana, môjho kamaráta a spoluorganizátora eventu, bez ktorého by sa ani minulý ročník neudial a nebol by zďaleka tam, kde bol. Ja som DJ Bossy, jeden z organizátorov a Daňa. Ahoj, Dano. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže vítam ťa na mojom casting couchi. Zvyčajne sa tu prebiehajú trošku iné rozhovory, ale dneska si tu ty. Takže vítaj v mojom štúdiu, v našom štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, cítim sa veľmi poctený, že tu môžem byť v tomto momente. Ako prvý host? Prvý host? Historicky. Teším sa, akože je mi veľkou cťou. No dnes sme tu preto, aby sme sa porozprávali trošku o tom našom melodiku, Melody Golden Hour, čo prebieha na Strániku a aké zmeny teda chystáme na tento rok, aké prekvapenia, čo bude lepšie pre ľudí, aby sme ten event spravili naozaj najlepším eventom, aký v podstate Žilina zažila. To je cieľ niekde do budúcna, si myslím, aj pre mňa, aj možno pre teba. Tak poďme sa trošku porozprávať o tých prekvapeniach, čo chystáme. Skús trošku možno z takej tvojej stránky, potom ja poviem niečo z mojej stránky, čo my chystáme. Tak, čo sa týka ako prekvapení týchto eventov, odkedy sme do toho spoločne nastúpili, tak moja úloha je proste zaskočiť ľudí niečím nečakaným. Hej. Otázka je, že či to chcem povedať teraz, čo tam všetko bude, lebo ľudia potom stratia taký ten moment toho prekvapenia. Každopádne sa ľudia majú na čo tešiť. Hej. Bude to niečo, čo bude trošku šok, trošku wow, trošku to dodá to korenie do tej atmosféry. Tak to sme vedeli spoločne vždycky nejakým spôsobom vyladiť, aby to bolo, ale vieš prezradiť aspoň nejakú maličkosť, na ktorú by sa ľudia mohli tešiť? Bude to rýchle a bude to veľmi hlučné. Dobre, takže taká nápoveda. Dobre, a z mojej stránky, čo sa týka tých zmien alebo chystaných nejakých prekvapení, ideme premiestniť stage, čo sme povedali teda na druhú stranu, tak, aby bol v nejakom jednom zornom poli so západom slnka. A toto celé nám vlastne umožnilo, keď sme sa o tom bavili, aj trošku otvoriť ten kopec, že viacej ľudí bude mať v pohľade v podstate výhľad aj na DJ-a, aj na ten západ toho slnka a bude to v jednom takom ako nazvali sme to Koloseum, alebo ako sme to nazvali? No, taký amfiteátr. Áno, z ktorého v podstate tí ľudia budú vidieť na toho DJ-a, takže bude to viacej otvorené, že nebudú mať. Výhoda bude, že vlastne celá tá južná štartovačka, kde sa tancovalo pôvodne, tá bude stále k dispozícii. A tým, že repráky budú rozmiestnené tak, ako budú, tak tam tá hudba bude stále hrať a veľmi dobré, takže sa využije celá tá plocha plus vlastne celá tá plocha okolo. Takže sa nám zväčšia kapacity. Hej. Bude to komfortnejšie pre tých ľudí a bude lepší výhľad na DJ-a a tak ďalej. Takže bude to mať lepšiu atmosféru. Tiež to trošku odľahčí aj ten hluk šíriaci sa do prostredia, takže tá jediná osoba, ktorá mala zo zastrania problém, tak možno už nebude mať. Už asi nie, pevne dúfam, lebo zvuk sa bude šíriť úplne iným smerom. Možno to bude z dediny zase na opačnej strane kopca. Dobre. A ešte, čo sa týka tých prekvapení z mojej strany, tak samozrejme slúbili sme nejaké zvučnejšie mená DJ-ské, slovenské. A myslím, že v čase, keď tento rozhovor vyjde vonku, tak už budú prezradené dve mená. A to je Marko Mazák a DKO. Ty určite nevieš, o čom hovorím. Isté, ale som to už niekde počul, takže budú vedieť. Takže Marko Mazák, DKO už boli predstavení, stále máme ešte dve mená, ktoré vám teda predstavíme, ešte sú maličko väčšie, takže naozaj je sa na čo tešiť aj z tohto pohľadu DJ-ského. Samozrejme, to sú iba headlinery, okrem toho budú hrať tiež dobré DJ-ské mená mimo nich. Jasné. Keď nerátam seba. A ešte mi povedz niečo o tom, ako plánuješ vyberať takých tých talentovaných DJ-ov. Ty si hovoril, že si chceš robiť nejaký výber ľudí, ktorí ti tam budú robiť vlastne predskokanov, ako keby? No, warm-upy, áno. Tak v podstate DJ-ov aj tých headlinerov som vyberal na základe toho, že každý ten event chce, aby mal trošku iný vibe, hudobne, aby napísal iný hudobný príbeh. Povedzme, jeden event bude maličko houseovo, tech houseový, jeden event bude maličko viacej drum and bassový, jeden bude taký mix melodic techna. Takže každý ten event bude mať svoj hudobný príbeh a na základe tých hudobných príbehov
som vybral aj tých headlinerov, ktorých som pozval. No a to, na čo si sa pýtal ty, to je v podstate, robíme taký kontest, súťaž pre DJ-ov, lebo chceme dať možnosť, aby aj ľudia, ktorí možno ešte doteraz nemali možnosť si niekde zahrať, alebo naozaj tých príležitostí momentálne nie je veľa, hej, keď je klubová scéna na tom tak, ako je. Tak sme si urobili takú súťaž, že proste vyberieme v podstate 2 DJ-ov, ktorí urobia warm-up na začiatku, otvoria celý ten event a má možnosť každý do 30. apríla môžu poslať svoje videá a nahrávky. A vybereš tých najlepších. Áno. Dobre, ďakujem. Dobre. Čo sa týka toho zážitkového eventu, už sme to spomenuli, že snažíme sa to robiť naozaj tak, aby to nebolo len o hudbe, ale aby to bolo zážitkové. Preto pre mňa je taká zaujímavá vec, že ten kopec sa primárne využíva na paragliding, hej, a my sme ho takým nejakým spôsobom začali okupovať na tieto akcie, ale ja by som stále to chcel nejakým spôsobom spojiť s tým paraglidingom, pretože je to zážitková činnosť, aktivita, ktorú ľudia, ja si myslím, že by mali a mohli využiť na tom evente. Ako ideme s týmto pracovať? Ako to vieme zabezpečiť, aby... No podľa posledného eventu, ktorý sme organizovali, to bolo vlastne spojenie z paraglidingu a hudby, ktorú si hral. Najlepší spôsob, ako toto prepojiť, je, aby z toho mali niečo aj tí ľudia, aj možno aj tá miestna komunita, je to, že bude tam príležitosť lietať tandemy. Samozrejme, pokiaľ to počasie dovolí. Hej, počasie je faktor, ktorý my jednoducho ovplyvniť nevieme, ale môžeme sa snažiť to tým ľuďom nejakým spôsobom dopriať v rámci našich možností. A tak ono, keď človek sa trošku podguráži nejakým tým pohárikom, tak vieš... Tekutá odvaha. Ale je odvážnejší, že nemusia byť tie podmienky až také dokonalé a kľudne by na to išiel. Ako každým ďalším pohárikom sa tie podmienky budú zdať len lepšie a lepšie. Takže otázka, aká je potom dĺžka letu, vieš. No, každopádne istotne budú nachystané nejaké tandemy pre ľudí, ktoré sa budú kontinuálne lietať. Samozrejme, ten počet tých tandemov bude obmedzený. Rieši sa opätovne možnosť prípadne, ak by ten paragliding a tandemy neboli možné v tom období, že by bol k dispozícii pravdepodobne nejaký vrtuľník alebo niečo také, aby si tí ľudia mohli aspoň užiť to okolie toho kopca. Takže by sa robili opäť zo sedla medzi malým a veľkým straníkom takéto vyhliadkové lety. Takže to je zase nejaké to prekvapenie, ktoré... Akože... je to v procese riešenia, nie je to ešte nič proste potvrdené, ale je to na stole. No a bolo by fajn, keby tí padačkári dotvorili určitým spôsobom nejakú tú atmosféru. Z posledného eventu vieme, že to bolo celkom veľmi pekné a bolo na čo pozerať a v kombinácii s tou zlatou hodinkou a v kombinácii s tými padakmi a s tou hudbou. Vyzeralo to úžasne. Dobre, takže keď prídem ako bežný človek na event, hej, môžem si užiť hudbu a budem mať možnosť zaletieť si tandem na padáku s niekým. Áno. Výborne, super. A ja ako DJ budem mať tú možnosť? Či... No, ak to budeš vedieť hrať, ale tak Zhora. Treba nastaviť USBčko, nech to hrá. No veď v podstate to my iba robíme. Prídeme, stlačíme play a iba potom hype. Je to tak? Akorát, no. Dobre, ďakujem. Zaujímalo by ma, čo sa tebe osobne v minulom ročníku na tých eventoch najviac páčilo? No odkedy sme do toho spolu išli, tak sa mi páčilo viac menej úplne všetko od organizácie cez to nadšenie tých ľudí. Páčilo sa mi aj to, že na každom tom evente prišlo viac a viac účastníkov, čož bolo úplne mega. Páčili sa mi odozvy. Celý ten event prebiehal viac menej bez žiadnych väčších problémov, čož bolo tiež úžasné. Čo bolo ale u mňa taký downside toho celého, bolo to, čo ostalo na tom kopci po tom evente. To bol taký kameň úrazu. To bola moja ďalšia otázka, že čo bolo také tvoje najväčšie, čo sa ti nepáčilo, alebo čo bolo najväčším sklamaním. Tak to je presne toto. Si ma predbehol, dobre. Takže iba čo sa týka, no nechcem to nejakým spôsobom zľahčovať, že iba, hej, lebo akože to je dosť vážna vec, vieme všetci, teda my, čo tam ostávalo na tom kopci a ako dlho sa to muselo upratovať. Ale je to teda iba toto, čo by si nejakým spôsobom čo by sme chceli v tomto Samozrejme, roku korigovať. Každým eventom, ktorý sme vymysleli, tak sa ukázali nejaké silné stránky, nejaké slabé stránky. A viac menej poukázalo to na to, že kde sa dá ešte popracovať, hej? Aby sme zlepšili ten servis tým ľuďom, aby z toho mali lepší pocit, aby neboli radi na čakania na bare a podobne. Hej? Každopádne ten event bol dosť šitý horúcou ihlou, aspoň teda z mojej strany, lebo sme do toho vošli viac menej dosť nečakane.
Ale zase snažili sme sa urobiť to maximum. Nakoľko teraz máme ale viacej času na prípravu než pár týždňov, tak to vieme všetko vyladiť a poučiť sa vlastne z chýb, ktoré boli v minulom roku. Tak aplikovať. A ideme to tak naozaj robiť, pretože ja osobne si myslím, že tie spontánne veci, ktoré sú robené narýchlo, niekedy sú najlepšie. Je to tak, hej, ale tu sa bavíme skôr o takých veciach, že ako hovorím, proste vyladiť tie čakačky v tých radách. Veľakrát sa nám spojili rady, ľudia chceli pivo a stali v rade niekde mimo, hej, a tým pádom vznikali také nárazové vlny ľudí a tak ďalej. Takže... No OK, tak tam by som sa ťa rovno opýtal na to, že ako plánujeme toto trošku ukorigovať a znížiť tie čakacie doby, čo sa týka na Jedna vec je informovanosť ľudí, ďalšia vec, že plánujem tým, že vlastne stage bude na opačnej strane, ako budú bary, tak tu bude môcť byť viac také rozprestreté, bude tam väčšia možnosť takého dýchania. Hej, budete mať viacej priestoru, tým pádom vlastne sa vyselektujú, alebo respektíve oddelia tie rady od seba, tým pádom jedna vec, ktorá sa týmto pádom zlepší. A samozrejme počet personálu, ktorý bude hore, bude väčší. Tým pádom by nemalo dochádzať k takýmto ako keby veľkým radám. Každopádne môžeme len robiť to, na čo máme kapacity, či už čo sa týka elektriky alebo priestoru. Hej, nie je to nafúkovať si do nekonečna. No, jasne. Tým pádom dá sa povedať, že keď bude veľa ľudí, stále tam nejaká tá čakacia doba bude, nikdy sa aj nebudeme môcť baviť, ale vieme aspoň robiť všetko preto, aby bol ten čas čakania čo najmenší. Dobre, takže tá snaha o to znižiť tie čakacie doby tam je, to chcem povedať, že ľuďom, pretože to bola taký, myslím si, že jeden z hlavných koncernov, nejakých obav. Ono viac menej my sme nečakali hlavne, že príde toľko ľudí. My sme mali nejakú vzorku, čo sme sa bavili a na prvý event, ktorý sme spolu organizovali, prišlo 3-krát toľko. Hej. A na ďalší event zase raz toľko. Skoro. To bolo šialené. Bolo to také divoko rastúce, áno. Hej, takže... Budeme teraz počítať, povedzme, s väčšími číslami a radšej to mať pokryté ako... Je to tak. Už toho organizačného hľadiska už to bude viacej vyladené každopádne. Dobre. Dôvod tohto videa, prejdeme k nemu, vlastne samozrejme celý ten event nás dvoch stojí značné náklady. Ja budem veľmi otvorený, ako som bol v celkovej komunikácii doteraz vždy. Mňa ten event za minulý rok, koľko sme ich mali? 5, 6? To, čo sme my spolu organizovali, tak 5. Tak ja som v podstate nechal na straníku taký skoro malý depozit na byt za všetky tie eventy. No a samozrejme, aby ľudia chápali, nie je to len také, že človek príde na kopec, postaví sa tam s elektronikou a začne hrať. Hej. Celá tá organizácia niečo stojí, či už prenájom techniky, DJ, svetla, organizácia, sociálne siete, promo, teda ja hovorím zo svojej stránky samozrejme, hej, náklady na vozenie techniky, toto ľudia, ktorí pomáhajú, akože je toho naozaj veľa. Povedz mi ty nejaké z tvojej stránky, aké tam boli náklady, čo sa týkali teba, ako vieme, no samozrejme, aj keď ten vrtuľník, povedzme nejakú časť si ľudia, povedzme, zaplatili, stále sme doplácali čiastky. Je to tak. Takže, lebo tá letová hodina toho není úplne, že... Jedna vec, že sa muselo nájsť miesto na pristátie, hej. Museli sme si to vyskúšať, že či to vôbec reálne je, vybavenie povolení, lebo to bolo všetko oficiálne riešené, nebolo to tak, že by sme pristávali na niekoho pozemku len tak. To je jedna vec. Ďalšia vec, samozrejme, keď spočítame vývozy, dobre, nemusíme počítať do toho ten catering, lebo ten sa väčšinou zaplatil, okrem toho jednoho eventu, do ktorého nám prišiel ten dážď, hej, tam zrazu cítiš, že keď to nevíde, aké škrty tam sú. By the way, najlepší event pre mňa, ten si úplne najviac užil. Z môjho pohľadu, lebo bolo to už fakt také spontánne, že... sme to išli zabaliť a zrazu prišli ľudia a nakoniec sa to rozbehlo do tej polnoci. A už sme boli takí dobre naštartovaní, že už sme sa zohrievali pri tom daždi, takže pre mňa osobne najlepší. To bol celkom veľký úlet, ale zároveň to malo takú veľmi dobrú atmosféru a veľmi dobrý pocit som z toho mal na konci. Dobre, aj keď tie čísla boli celkom akože bolestivé, ale minimálne aspoň to, že sa urobilo niečo pre tých ľudí a že tí ľudia prišli a ukázali tú vernosť aj tomu eventu ako takému.
Ale vráťme sa teda k tým nákladom ešte. Čo sa týka nákladov ako takých, hej, okrem zabezpečenia parkovania, prenajať si tie plochy, kde tie auta mohli parkovať, aj keď tie parkoviská sú proste kapacitne obmedzené, tak trebalo tam zaplatiť ľudí, ktorí sa o to starali, trebalo zaplatiť tie priestory a tak ďalej. Ďalšie vlastne financie boli na vyvážanie materiálu hore, vozilo sa to vlastne pick-upmi všetko, šoféri, ktorí vozili ľudí, ľudia, ktorí vyviezli všetko catering, čas, kedy sa to vlastne všetko stavalo hore, elektrická energia, bola celkom značná čiastka tohto celého. Ako celý ten personál a zaplatiť všetkých tých ľudí. Hej. Dá sa povedať, že minulý event bol postavený aj na takých tých kamarátskych vzťahoch, že ľudia boli ochotní akože pomôcť tomu eventu, aby existoval a snažili sa veľa vecí urobiť zadarmo. Áno. To ale zase my od nich nemôžeme očakávať, že toto budú robiť navždy a na roky dopredu. Hej. Ja som to mal úplne rovnako, tiež to mal okolo seba veľmi veľa ľudí, bez ktorých by to bolo niekoľkonásobne ťažšie, že mi naozaj pomohli, takže toto áno. Ale v podstate sú to veľké náklady, ktoré do tohto eventu idú a z pohľadu toho, pokiaľ to chceme udržať nejakým spôsobom dlhodobo pre tých ľudí a stále sa nejakým spôsobom niekam posúvať, že urobiť to lepšie, priniesť väčšie mená DJ-ské, aby to malo pre tých ľudí nejakú pridanú hodnotu, zase tie zážitky a tak ďalej. Není na možnosť jednoducho iba pristúpiť k tomu, aby sme nejakým spôsobom dali aspoň symbolické vstupné. Je to tak, áno. Ja som bol minulý rok dosť naivný, čo sa tohto týka. Povedal som, akože úprimne je to moja vina samozrejme. Ale tak... A nejak treba začať, hej? Áno, veď to je áno, samozrejme, len bol som taký naivný v tom smere, že som ani nevidel do dostatočnej miery tie náklady, ktoré okolo toho vznikajú, vieš. V mojej hlave to tiež bolo o tom, že vyjdem na kopec s technikou a idem hrať. A potom som prišiel na to, že jeden event ma vyšiel viac než 2000 eur, takže bolo to z mojej strany také hodne naivné. A jednoducho, pokiaľ to naozaj chceme do dlhšej doby robiť a robiť tie eventy lepšie a lepšie, pretože oni majú potenciál rásť, tak musíme pristúpiť k nejakej forme vstupného. Dohodli sme sa, že to bude teda viac menej symbolické vstupné. Nastavili sme tú výšku na 5 eur, čo si myslím, že je úplne zaplatiteľné skoro pre každého. Myslím si, že za event, kde naozaj budú aj zvučné DJ-ské mená, je to fakt, že minimum s atmosférou, aká bude, so zážitkami, aké tam ľudia môžu zažiť. Ja osobne si myslím, že 5 eur je úplne, že minimum. Ja si myslím, že tá cena je absolútne skvelá. Osobne ja by som nemal problém. Niektorí ľudia sú ochotní dávať 5-eurové tringelty, takže ja si myslím, že v tomto to rozhodnutie je celkom dobré, čo sa týka tej výšky toho vstupného. Dobre, ja ti ďakujem za rozhovor, že si prišiel ako historický prvý host do nášho štúdia a dúfam, že si sa tu cítil dobre na tejto pohodlnej sedačke. Je úplne úžasná, najlepšie som dnes ešte nesedel. Dobre, ďakujem za rozhovor a vidíme sa na Straníku. Ďakujem aj ja.